Zašaruje. Babi, Prosím. počať, chceme ísť, To nevie ísť. počať, Prečo? pretože chceme ísť, Ale prečo nevie ísť? pretože chceme, No ale prečo nevie? pretože nede. Prečo nede, babi? No, ja neviem, ty máš vedieť. Luka. Prečo stojí? Prečo? Prečo stojí? Prečo stojí? Prečo stojí? Prečo stojí? Ja mám povedať. Lebo si ho postavil tam do garáža. Asi za to. A to čo? A to... Kde je ďalkové? No len zapni. Ale ďalkovým. Či ide? Ide. Nie takto, Dominko. Zober si ďalkové. No tam je ďalkové, tak kde asi? Ne. Tak skúsim druhým ďalkovým, aj s tým to fungovalo. Už neviem. A dole je zapnuté. Na spodku, no tak potom nemôže ísť, keď není zapnuté. No ale pekne kašleš. Čo kde je? Vidíš, zase. Tá bateká. Tak si nájdi druhé ďalkové, neviem, kde si dal. Pozri tam tej krabici. Tam tej zelenej krabici. Není tam. No vyťahni tú krabicu. Áno. Nie tu, tam čo je pod stolíkom. Dominik. Tam ako máš plišové hračky a pod stolíkom. Tá krabica. Ja neviem, pozri. Či tam není. Není tam. Pozrel si. No.